Kariéra nie je výsadou mužov a kariéra nekončí narodením detí. Ja som pracovala od maličkých babetka aj v prvom, aj pri druhom tehotenstve. A pri našej druhej dcere od 3 mesiacov sa venujem holokolu. Čo je úžasné a čo môžem odporučiť vlastne aj ženám, ten e-commerce je veľmi flexibilný. Čiže vy si veľmi viete krásne ten čas flexibilne nastaviť tak, že sa venujete, že viete byť aj mama a viete byť aj podnikateľka alebo e-shopperka. Lebo o tom dnešná diskusia je. Lebo tento blog sa volá, že úspešné ženy v e-commerce. A ja keď som sa pripravovala na túto konferenciu, tak hovorím chlapcom, že nájdete mi nejaké dáta, že koľko žien je v e-commerce a koľko žien stojí za e-shopmi. A také dáta v podstate ani nie sú. Ani nie sú, no. Sme nenašli a z toho mne tak akože vyplynulo, že v podstate toto je segment, kde tie ženy sú ako keby naozaj rovnoprávne, že nie je tu diskriminácia. Nie je tu diskriminácia. Skôr možno ženy si volia tú ľahšiu cestu, že otvárajú buď malé e-shopy, alebo ja neviem, fotia sa na Instagram a tak predávajú. Ale to nie je tá správna e-commerce cesta. Nie? Nemyslím si. Keď chcete rásť, musíte mysleť vo veľkom. Už pri založení e-shopu musíte aspoň na tie 2-3 roky uvažovať. Ja som napríklad z tých korporácií bola zvyknutá mysleť vo veľkom, mať možno troška vyoperovaný nejaký stres alebo riziko. Čiže ja som mala už pri holokole veľké plány, že kam to chcem smerovať. A to sa vlastne potvrdilo, že po nejakej dobe vás to vie plnohodnotne uživiť. Samozrejme, zo začiatku to bolo pre mňa ťažké, pretože my spolupracujeme vlastne s UI42, ktorá nám vytvárala aj web, aj teda spolupracujeme teraz v rámci e-commerce. No a teda ja som sa dostala do týmu, kde boli sami muži. A všetci boli buď programátori, alebo proste online špecialisti a teda... Teraz hovoríme ale o tých, ktorí vlastne stoja za tou e-shopovou stránkou. Áno, presne. A teda pokiaľ na začiatku začali na mňa hovoriť, ja som teda vôbec nevedela, ja som si len písala také poznámky, ktoré som si potom googlila, že čo vlastne znamenajú, ale teda sú perfektní akože profesionáli, lebo všetko mi vysvetlili, každé jedno slovíčko a teda na začiatku som vôbec nevedela tie skratky a podobné landing pages a takéto názvy, mi nič nehovorilo, ale teda profesionálny tím, musím povedať, ktorý vyzdvihuje mňa ako samostatne aj osobu, ale aj firmu stále vyššie a vyššie, takže...